tiež kedy si jazdil, ale už som starý. Víš čo? Urlovo by som začal chodiť, tak radšej nelezem do tej vody. 20 rokov windsurfing a potom nejaké roky kiting a je to prdeli. 78. Víš čo, ešte som... Minulý rok som bol ešte na guláške, ešte som tam urobil 2 kola, ale na windsurfe. Ale vieš čo, keď mi to padne do vody a